Ahojte ľudia pri novom videi z Roblox. Takáto hra je to. Musíme vyliezť úplne hore. Ja viem byť aj ty. No kúkaj. Kúkaj. A ja som ty? Ale ty stojíš. Ty stojíš, ty Ja nič. mám kamery. Ak vieš. Idem naspäť, lezie. Ja mám ešte k tomu kamery, Alex. Toto sú... Ja sa potlačím, tak mám kamery. Tak máš kamery. Alex, čo budeme robiť hore? Neviem. My skočíme dole. Potom hore. Hora. Ale ja už nechcem, už je tu fakt. Už ma bolia ruky z toho. Ani polku si neprešla a už ťa bolia ruky. No polku som prešla. No áno, kúkaj. No vidíš, ale... Ja som viac prešiel. No ty už si za chvíľu hore. Už aj bolia ruky z toho. Kúkaj, kde som. Iba tak, skoro si už aj dole. Ja som ťa videla, ako tam lezieš. Ja ťa vidím. Haha, ja ťa vidím. Ja skoro Ja som ani tam dole bola. nevidím. Mňa skoro ani nevidno. Mňa nevidno. Ani ty. Ja som tam dole. Ja ťa tiež nevidím. A jeden už dávno skočil. Nemaj na mňa nohy. Nemaj na mňa nohy. Ľudia, nepočúvajte. Dobre, poviem ťa. Dobrý deň. Ale tá, čo ti mama povedala. Čo budeš? Čo? Tu. Si hladný? Ja Nie. som. Či, láska moja. Kolega ma bol. Už ťa boli kolinko, lebo tu koľaky. To nie preto, lebo Alex ma kopal. Nekopal. Kopal. Ja som iba na teba mal nohy a... Čo budeš kopať, láska? Párok? Prážničku? A praži... Alinko, či Vaneska si povedala, že si hladná. Pražničku chceš? Tak chcem iba piť. A pražničku? Nechceš pražničku, láska? Nie.